Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Špion medzi nami. Vojna je vojna. Ani ja, ani vy sme ju nezačali. Mená môžu odhaliť pravdu. Ciele nájdi špiona. Špion má Z vo svojom mene. Vnútorná brána vydrží dlho. Jeden z týchto vidiečanov je však špión. Mám pre teba radu. Meno špiona obsahuje písmeno Z. Táto funkcia, čo je tu, hľadá písmeno v slove. Reťazec je ako pole. To je dôležité si uvedomiť. Reťazec je ako pole. Napríklad tu máme reťazec Ahoj svet. No a keď nájdeme nultý znak v tom reťazci, tak sa dostaneme k písmenu A. No a našim cieľom je nájsť v tom slove v mene vidiečená písmeno Z. To znamená, budeme prechádzať celým reťazcom a budeme hľadať písmeno Z. Ako náhle ho nájdeme, vieme, že máme špiona. Špion je tento vidiečan. Vidíme, že má v svojom mene Z. No a ako toho špiona nájdeme, tak tá funkcia písmeno v slove má dva parametre. Slovo a písmeno, ktoré hľadáme. Takže prechádzame celým slovom, takže i sa bude meniť od nuly až po dĺžku slova. Už vieme, že táto funkcia range nám vracia čísla ako keby v intervale správa otvorenom. To znamená, že bude vracať čísla od 0 až po dĺžku slova minus 1. Takže aby bola náhodou dĺžka slova 9, tak i sa bude meniť od 0 po 8, čo je celkovo 9 hodnot. Tak budeme prechádzať tým slovom postupne všetkými písmenami od 0 až po dĺžku slova minus 1 a budeme to porovnávať s písmenom, ktoré dostaneme tu ako parameter písmeno. Takže znak na i tej pozícii v tom slove si uložíme do tejto premennej a ideme porovnávať. Ak sa ten znak, ak sa to písmeno, lebo mená sú z písmen, ak sa to písmeno rovná tomuto písmenu, hľadanému písmenu, tak sme našli špiona a vrátime pravdu. Áno, toto je špion. Inak, ak sa tá funkcia neukončí už tu, tak nakoniec vrátime false. Nenašli sme hľadané písmeno. Tu si nastavujeme to špionské písmeno na Z. Nájdeme si podľa všetkých priateľov a ideme polom tých priateľov prechádzať. Zistíme si meno priateľa pomocou vlastnosti ID a zavoláme tú funkciu na hľadanie písmena v slove s dvomi argumentami. Meno priateľa, ktoré získame tu, a druhým argumentom bude to špionské písmeno, čiže Z. Ak tá funkcia to písmeno Z nájde, tak vráti true, čím bude pravdivé aj toto. A my povieme meno toho priateľa, že je špion. Inak povieme, že náš priateľ je priateľ. Code Combat. Odoslať. Samé mená bez písmena Z. Špion sa dobre zamaskoval.